ukázal vtáčanie paže pod telo, podpora na troch končatinách. Takže začneme tou jednoduchšou variantou, kde som položený na kolená, čím sa mi zmenšuje páka, znižujú nároky na svalový systém, takže ruku vtáčam pod seba čo najďalej. Asi vytáčam sa za rukou aj svalom čo najďalej. Takže zaťažované party je stred tela, brušné svalstvo, takto je celé telo, prsné svalstvo, rameno, zadná strana ramena, ľavej ruky, chrbtové svalstvo. Celkom komplexný cvik. Takže kto zvláda tú ľahšiu variantu, môže prejsť aj na ťažšiu. Lakťový klop mal presahovať rameny klby, aby sa nám nestalo, že sa nám ten lakťový klop dostane za rameny a tým pádom vyjavíme neúmerný tlak na ramenný klop, takže ten rameny si trošičku posunieme, tak len môže byť kolmo na stred tela. Zase to postavenie planky je neutrálne, trošku by som si mal tú planku podsadiť a udržať planku neutrálne, aby sa nám nevytačila do jednej alebo do druhej strany. Pod telo do maxima. V tých troch sériách aspoň 15 až 20 opakovaní, koľko jedinec zvládne. Teraz vám ukážem, ako sa správne majú robiť výpady vzad. Sú zamerané prevažne na spodnú časť tela. Zase postavíme sa na šipku ramien, vykročím jednou nohou vzad. Postavím sa asi do pozície, kde mám v kolene pravý uhol, v zadnom. Koleno, bedrový klb a rameno by malo byť v jednej priamke. Čiže tu mám práve uhly, koleno, rameno je v jednej priamke a ostávam v tejto pozícii. Odtiaľ to sa vrácam zase naspäť. To isté ide na druhú končatinu, naspäť. Výpadov vzad je to, že nepreťažujem koleno, čo sa nám stáva pri výpade vpred, kde celou váhou sa navažujem na to koleno a môžem si trošičku preťažiť patulárnu šlapu, čo sa stáva u začiatočníkov. Takže za začiatočníkov by som odporúčil tie výpady vzad najprv. Asi do tejto pozície. Naspäť. Ideálne je, keď to zapojím aj prácu páži. Cca na každú nohu 20 opakovaní, 3 série. Cvičenie na chrbtové svalstvo, ako sú extenzie vlahu. Vláhneme sa na podložku. Najjednoduchšia varianta s rukami pri tele. Jednoduchý zláklon. Dôležité pri tomto cviku je, aby sme aktivovali brušné svalstvo a zatiahli brušné svalstvo, aby tá extenzia nebola extrémna do hyperlordózy, ale mala by byť akurát mierna, pokiaľ mi to ten svalový aparát dovolí a aktivita brušných svalov musí byť dostatočná, aby som si nepreťažil ten spodný chrbát. Takže najjednoduchšia varianta, práve na krku, ruky pri tele, potom trošku stiažená. Výdrž. Vždycky by to malo byť tak 2 sekundy výdrž. Aktivita, výdrž a uvoľňovanie. Výdrž a uvoľňovanie. A nohy sa nám vlastne tiež dvíhajú? Nie, sa môžu. A koľko dáme opakovaní? Aspoň 30.